Ahoj, tu Erika. V dnešnom videu vám predstavím zdravotnícku pomôcku Anibal. Táto pomôcka slúži k fyzickej príprave na pôrod, to znamená, že vás naučí správnej technike tlačenia a zároveň vám pomôže pripraviť sa na pôrod bez nutnosti nástrihu a ďalšieho poranenia, ktorého sa tak všetky desíme. Sama som touto pomôckou pred pôrodom nacvičovala a vďaka nemu som pôrod zvládla výborne. Dokonca i pôrodná asistentka, ktorá ma rodila, mi počas toho hovorila, že som strašne šikovná, že mi to ide výborne. Na to som jej hovorila, že určite keca, že to hovorí každej, len aby ten pôrod nejak zvládla, a hovorí, nie, ja to myslím naozaj úprimne. Takže ja som mala porodené asi do 5 alebo maximálne 10 minút na 4 zatlačenia, pričom malý vážil 3,2 kg a v obvode hlavičky bol 34 cm, takže celkom veľké bábätko. Vďaka tomu nasvičovaniu som to teda zvládla vynikajúco. Hneď po pôrode som bola schopná odísť po vlastných na izbu, mohla som si sadnúť a potom ako som sa vrátila domov z pôrodnice, tak som mohla normálne fungovať. Nepotrebovala som sa doliečovať, nepotrebovala som si dávať obklady, nebola som opuchnutá tam dolu, takže som sa cítila fyzicky v pohode. Poďme si teda povedať viac k tejto pomôcke. Takže čo v krabičke nájdete? Máte tu takú praktickú taštičku, kde si potom Anibal môžete uložiť a prenášať. Potom je tam samozrejme samotný Anibal, ktorý pozostáva z toho balóniku, ktorý je spojený s pumpičkou takouto hadičkou, celkom dlhou. A potom je tu na konci takýto ventil, s ktorým si takto točením pridávate alebo uberáte vzduch. Mám takú peknú farbu. Potom tu máte návod k použitiu Anibalu, akýsi poznámkový blok, kde si zapisujete, kedy ste cvičili, koľko centimetrov ste nacvičili a prípadne poznámky, tak sa môžete inšpirovať i mojimi číslami, prípadne motivovať. A nakoniec je tam takýto centimeter, ktorým si po cvičení stále odmeriate obvod tej loptičky, aby ste vlastne vedeli, koľko ste si ten deň nacvičili. Takže toto bol ten základný balíček. Okrem toho si môžete objednať i rozšírený balíček. Ten obsahuje ešte sterilizačný kelínok, lubrikačný kel a dezinfekčný roztok. Ten dezinfekčný roztok potom práve použijete na dezinfekciu Anibalu po cvičení. Odporúčam určite používať lubrikant. Ten vám jednak uľahčuje zavádzanie Anibalu a celkovo spríjemňuje samotné cvičenie. Tiež nie je jedno, aký lubrikant používate. Na svojich stránkach uvádzajú, že potreba používať lubrikant na vodnej báze a nie na báze olejov, inak ten silikón môže prasknúť a v tom prípade by vám pomôcku ani nevyreklamovali. Na trhu nájdete ešte ďalší veľmi podobný výrobok Anibalu a tým je Epino. Tak ak ste nerozhodné, pre ktorý výrobok sa rozhodnú, či Anibal alebo Epino, tak môj názor je taký, že ide o inú značku, teda iná cena. Pokiaľ viem, tak Epino je dvojnásobne drahšie. Ja si však myslím, že kľudne si vystačíte s Anibalom. Ide o tú istú vec, riešia ten istý problém. Anibal je dokonca český výrobok a aj dizajnovo sa mi teda ľúbi viacej ako Epino. U toho Epina je ešte rozdiel v tom, predávajú ho v dvoch verziách. Jedno je úplne rovnaké s Anibalom a ďalšia verzia má ešte na konci u pumpičky taký indikátor tlaku, u ktorého vidíte, nakoľko je balónik nafúknutý. Ja si myslím, že si s tým, že sa bez toho zaobídete, proste si budete počet stlačení počítať a s tým si úplne vystačíte. Cvičením začínate od 36. týždňa tehotnosti, čo je zhruba mesiac pred predpokladaným termínom pôrodu. Kľudne môžete podľa mňa začať i v 35. týždni už cvičiť. Ako isto viete, môžete rodiť i 2 týždne pred predpokladaným termínom pôrodu a v tom prípade vám zostane na cvičenie menej času a to bol i môj prípad. Rodila som o 10 dní skorej, takže som cvičila s balónikom asi iba 2 týždne alebo 2,5.
I napriek tomu to stačilo. Denne sa odporúča cvičiť minimálne 15 minút. Ja som cvičila až 30 minút, bolo to zhruba 5 cvičení. Prvý týždeň som cvičila naozaj každý deň, od toho ďalšieho týždňa už iba každý druhý. Jednak ten prvý týždeň sa mi podarilo nacvičiť už hneď 30 cm, takže som bola viac menej v pohode a v kľude, že to najhoršie už mám za sebou a môže sa to iba zlepšovať. Takže už neskôr som polavila. Tie dni však, kedy som s pomockou necvičila, tak som to kombinovala s masážou hrádze. Mali by ste si nacvičiť minimálne 28 až 40 cm k pôrodu. Ja som si nacvičila, myslím, že to bolo, takmer som sa dostala až na 33 cm, takže ja odporúčam čím viac, tým lepšie. Náš Damík mal v obvode 34 cm, takže bola som rada, že som sa na to číslo dostala. A ako som vám už ukazovala, tak zhruba šlo tieto čísla pri cvičení, takže kľudne sa môžete motivovať, jak to šlo mne a že sa to dá. Takže k samotnému cvičeniu, čo vás bude zaujímať asi najviac. Ja sama som bola veľmi v rozpakoch na začiatku, keď som poprvýkrát mala túto pomôcku použiť. Ešte som asi hodinu obkračovala a hovorila si, že či idem na to dnes alebo zajtra. Takže pravdepodobne budete mať rovnaké pocity. Ja som teda cvičila vždy ráno, čo odporúčam aj vám. Nie je to úplne záživná vec a nechávať si to na večer znamená, že na to celý deň budete myslieť. Takže nechajte si to na ráno, rýchlo si to odbijete a potom budete vysmiatá a v pohode, že už to máte za sebou. Čo sa týka polohy, je to na vás, čo vám viacej vyhovuje. Z začiatku ja som cvičila ležmo, potom som zistila neskôr, že mi oveľa viacej vyhovuje poloha sedmo na posteli, samozrejme vysunutá z tej postele. Jednak, že tam pôsobí lepšie tá gravitácia, takže vypudzovanie toho balóniku mi šlo oveľa ľahšie a príjemnejšie. Potom vám tiež odporúčam použiť lubrikačný gel. To zavádzanie vám pôjde oveľa ľahšie a potom aj to cvičenie s ním je ľahšie. Čo sa týka zavádzania, tak som sa dočítala dvoch typov. Jeden je, že balónik si úplne vyfúknete, že ho nejakým spôsobom skrčíte, tam vnútri je inak nejaká taká trubička, takže si ho nejak skrčíte a nejakým spôsobom takto zavediete. Neviem, mne toto vôbec nevyhovovalo, vôbec mi to nebolo ani príjemné a vôbec mi to nešlo. Čo mne šlo určite lepšie bolo, že som si balónik aspoň trošku nafúkla, možno tak 2 alebo 3 krát. Takže namazaný balónik s lubrikantom som si a takto nafúknutý zaviedla, skôr takým pulzujúcim pohybom. Zavádzate ho asi do tejto časti, čiže tejto väčšej, tých 7 cm. A začnete s nafúkovaním. Pri prvom cvičení nafúkujte iba 1 až 5 stisknutí, naozaj nechoďte na väčšie čísla, najprv si musíte otestovať, ako sa ten balónik vo vnútri chová a najmä akú bolesť vám spôsobuje. Takže si to trošku nafúknete a začnete s vypudzovaním. Ja keď som začínala, myslím, že som bola na nejakých 18 cm a ku koncu cvičenia 20 cm, čo nebolo vôbec veľa, takže som sa celkom desila, že ešte ma čaká ďalších nejakých 10 cm, čo bolo docela veľa. Tak ja iba pre porovnanie vám ukážem, koľko tých 30 cm vyzerá. Ešte fúkam. Ešte to nevyzerá na to. Tak skúsime. Tak, takže toto je tých 30 cm. Pardon. Čiže toto je veľkosť zhruba tých 30 cm. Ja som mala nacvičené až 33. 32, 33, takže tu by sme šli ešte na väčšiu veľkosť. Toto je tých 31, takže naozaj vlastne sa potrebujete dostať na nejakú takúto veľkosť. Tu vám ešte poradím, u toho cvičenia jednou rukou si vždy tam dolu pridržiavajte balónik, pretože pri tom tlačení sa môže stať, že vám náhle vyklzne a môže to byť veľmi bolestivé a môžete sa poraniť. A druhou rukou si samozrejme držte ten ventil a
si potom uvoľňujete ten vzduch, ak je to príliš na vás veľa. A takisto u väčších veľkostí, keď už budete pri väčších číslach, tak ten balónik má tendenciu sa vysúvať už pri nafúkovaní, tak tiež si to tam je potreba pridržiavať. Potom som ešte čítala, že niektoré ženy mali problém s tým, že niektoré dni nepostupovali, to znamená, že 2-3 dní za sebou boli vždy na tých istých centimetroch. Ja som bola na tom tak, že som si proste povedala, že za to jedno cvičenie si musím nasvičiť minimálne 1 cm a neprestávam dovtedy cvičiť, dokým sa to nenacvičí. Mala som to šťastie, že na každom cvičení som dala minimálne 1, niekedy aj 2 cm. Ako som vám už ukazovala, už ten prvý týždeň ja som si nacvičila tých 30 cm. Takže ešte raz tie moje čísla na motiváciu. Keď už budete v pôrodnici u toho samotného pôrodu, tak ja vám ešte doporučujem, aby ste vašej pôrodnej asistentke, prípadne osobe, ktorá vás bude rodiť, zdelili, že ste s touto pomôckou nacvičovali a koľko centimetrov máte nacvičených, aby vlastne vedeli, že u vás pravdepodobne nebude potreba toho nástrihu, tak aby sa predčasne nerozhodli pre nástrih. Takisto na predpôrodnom kurze mne hovorili, že je lepšie sa nechať prirodzene natrhnúť ako ten chirurgický nástrih, aj z toho dôvodu, že tá koža presne vie, kde sa má natrhnúť. Väčšinou aj to natrhnutie je menšie, ako keby vás nastrihávali a je takisto menšie riziko nejakých infekcií ako u toho chirurgického nástrihu. K samotnému pôrodu len veľmi skrátke, aké som mala pocity. Ten samotný pôrod je veľmi rýchly. On by nemal trvať viac ako 30 minút, inak sa jedná už o komplikácie. A práve tým cvičením si tú dobu môžete značne skrátiť. U mňa to bolo snáď 5 alebo 10 minút a mala som to za sebou na 4 zatlačenia. A pocitovo ja som si práve myslela, že špatne tlačím, že nič sa tam vlastne nedeje, tak som bola aj trošku naštvaná, že ako to, že to mám nacvičené a nič sa nedeje. Možno budete mať podobné pocity. Tie pocity však neboli správne, tá pôrodná asistentka mi hovorí, že mi to ide strašne super, že pekne postupujeme, že ak to pôjde takto, tak to budeme mať za chvíľku za sebou. Tak to aj bolo, takže ak by ste mali podobné pocity, tak sa nebojte, všetko je ako má byť. Dúfam, že vám tieto rady pomohli alebo pomôžu a že som vám viacej objasnila, ako túto pomôcku používať a či vôbec do nej investovať, áno alebo nie. Za mňa rozhodne áno, odporúčam všetkými 10. Okrem tejto pomôcky ešte na mojom webu authenticmami.net nájdete ďalší článok, kde spomínam ďalšie tipy, ako sa na pôrod pripraviť, ako na pohodový pôrod, tak si ho prečítajte určite tiež. Odkaz potom vložím do komentárov po toto video. Ak by ste mali ďalšie otázky týkajúce sa pôrodu alebo tejto pomôcky, tak mi neváhajte napísať tu dole pod komentáre. Ak sa vám video páčilo, budem rada za zdieľanie, lajkovanie. Môžete ma tiež sledovať na Facebooku, kde ma nájdete ako Authentic Mami, kde pravidelne zdieľam články z môjho mamičkovského života a ako to na materskej vyzerá. Takže budem veľmi rada, ak ma budete sledovať aj spolu s Damíkom. A inak sa teším na vás na budúce.